Predstavujeme hokejový selekt Tatras Titans. Tatras Titans nie je len hokejový tím, je to miesto, kde sa hokej učí priamo z hry. Naším cieľom je rozvíjať hráčov prostredníctvom dynamických tréningov, ktoré podporujú tímovú spoluprácu, hernú inteligenciu a súdržnosť. Veríme, že správna kombinácia herných situácií, tréningu a kolektívnej práce vedie k rastu hráčskych schopností a ich charakteru. Hlavným trénerom hokejového selektu je Rado Raclavský, ktorý s bohatými skúsenosťami a profesionálnym prístupom vedie tréningy zamerané na vysokú efektivitu a maximálne využitie potenciálu každého hráča. Tréningový proces prispôsobujeme potrebám tímu a jej jednotlivcov, pričom dôraz kladieme na učenie sa priamo z herných situácií a praktické zvládanie hokejových zručností. Spolupracujeme aj s brankárskou školou Nikitu Bespalova, ktorý poskytuje našim brankárom špecializovanú prípravu na najvyššej úrovni. Vďaka tejto spolupráci získavajú naši golmani kvalitné technické a mentálne zručnosti, ktoré sú nevyhnutné pre ich úspech medzi žrťami. Tatras Titans nie je len o víťazstvách na ľade, ale o formovaní hráčov, ktorí rozumejú hre, rešpektujú tím a bojujú srdcom. Tatras Titans viac než hra, je to vášeň, rozvoj a tímová hrdosť.